Takže vás vítam u ďalšieho partiu hry Minecraft. Áno, je to Minecraft. Budem ho točiť zároveň s Don't Starve, proste ako nevynechávam proste let's play. A mne to zázrakom nahráva na 90 fps, pretože som si zrýchlil počítač a robí to asi ten Optifine. A vy ste si mohli všimnúť, ja si teda ešte dám easy. Trošku si dám to 20, toto si môžeme dať na 14. Mohli ste si všimnúť, že tu mám takú poloautomatickú farmu na obilie. Tuto to mám ešte nedosadené, pretože mi nevystačili seedy a tuto to mám plné. A spravil som si vlastný mechanizmus na to. Takže vám to ukážem, ako to mám správne. Takže tu som si dal na tento blok torčku. A to preto, lebo vlastne, aby ste vedeli, že vlastne pod týmto blokom sa už nachádza voda. Keďže mne nedočiahla voda stade až sem, tak keď som odkopol blok, tak aby mi tam nešla voda, tak som ju musel dať o jeden bločík ďalej. Takže tu. Takže tam je tá voda, ako vidíte, a ono to už tečie, tady je to. Tu mám rozdelené tie farmy a mám to, myslím, že koľko to mám? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, áno, tu sedem a tam osem, keďže tam mi tá voda dočiahne. A vlastne, potom vlastne, keď ja spravím to, že odkopem tú hlinu, tak tá voda vlastne vytečie a tie obilia aj so sídmi vlastne potečú tadeto a touto vodou proste až sem, ja sem pôjdem a už si to len tu vyzbieram. A vlastne čudujete sa, že prečo tu už mám prehlbený ten blok, tak ako ste si mohli všimnúť, tu mám merač dĺžky vody. A torčky zaznamenávajú vlastne bloky. A bielu vlnu som sem dal ako koniec proste. Čiže voda dočiahne až na 8 blokov. Takže vlastne tak som to spravil podľa toho. Čiže vlastne tu dočiahne 7 blokov. A vlastne by ste si mohli všimnúť, že tu sa to prehlbí vlastne, keď už to je menej než 7 blokov, a to preto, lebo keď som to prehlbil neskôr, tak vlastne tá voda mi pôjde aj sem. A to nechcem, pretože tie výty by potom ostávali tam a nešli by tadeto. Takže som to už prehlbil skôr. Blok pred... akoby... No, viete čo myslím. A potom to už pokračuje, tu som dal blok, lebo vlastne tá voda by tu vytekla a to by trošku zavadzalo. A menilo by to smer vody. Ale nebojte, nič sa vám s tým nestane, pretože vlastne aj tak tu tá voda proste dočiahne a aj tá je to preteká voda, takže to úplne v pohode. Takže takto to potečie a vy už to len pozbierate, takže takto funguje ten mechanizmus. Ja to pozbieram, až keď mi to všetko vyrastie. A teraz k plánom do tohto partu. Takže v tomto parte plánujem postaviť chodníky, ktoré pôjdu do všetkých smerov. Tam, tam, tam a tam. Vlastne, aby som sa ľahšie niekam dostával a aby som sa len tak nestrácal. Stále mi to bežne na 90 fps-kách. Takže, my si potrebujeme zohnať hlavne cobblestone. Cobblestone si potrebujeme zohnať. Ten si môžeme zohnať aj tu. Takže Minecraftu sa tiež budem venovať, ako ste už mohli z úvodu vypočuť. A je ďalšia nová verzia. Teda, verzia nie, ale sú tie fixy.
Ale nazýva sa to nová verzia, je to 1.6.2, čiže 1.6.2. A sú tam nejaké fixy, bug fixy so zvieratami, niečo, nejaké animal escape, niečo. Neviem, teraz ja som to kúkol rýchlo pred nahrávaním. Takže tak. Proste sú tam nejaké bug fixy alebo niečo, neviem, proste čo, opravuje ten Minecraft, no. Takže čiže proste 1.6.2. Takže a je aj nový launcher. Tí, ktorí máte kúpený Minecraft ako ja, a to je launcher 1.1.1. Vlastne má to už tiež už nový vzhľad zasa. A vypadá to oveľa lepšie, už je to viac priehľadnejšie podľa mňa. A neviem, vypadá to podľa mňa trošičku lepšie. Ja som sa zlakol. Jak som dlho nehral ten Minecraft, tak som si už odvykol na tie cave sandy. Takže ako som sa zlakol teraz. Dobre, máme toľko to. To by mohlo to stačiť a ja spravím taký figel, že si z toho vyrobím cobblestone sleby, aby som toho mal viac. A vlastne budem to miešať. No uvidíte ako. Bude to pekné, podľa mňa. Dobre, toto nepotrebujem. Potrebujem tieto blbosti. No, to nie je priamo blbosť, ale... No, viete, jak to myslím? Tak, prvý chodníček by sme mohli spraviť... smerom tam. Dobre. To aj spravíme. Takže spravíme to tak, že ja si zoberiem hlinu a toto tu zakriem. Lebo to tu je zbytočne. Aby som mal ten chodník tadeto, aby mi to nešlo cez ten ľad. No. A nebojte, v ďalšom parte budeme už kejviť, keďže vlastne myslím, že dva party za sebou sme staviali, tak budeme aj kejviť, nebojte. Tak. Tak, no, dobre. Povedzme, že môže byť. Jeeej, to sú lagy. O, 100 FPS, mám už 90. Neviem, nejak rýchlo ide ten mine. Možno to bude novým launcherom. Tak, a ja si potrebujem vyrobiť lopatičku. No, radšej dve. Pretože... budeme kopať. A to dosť. Tak, máme... 7 hodín po obede v realite. Čože je úplne super. Na natáčanie mám veľa času. Ja som stále unavený teraz, aj potom Eurotrack simulátor, ale snažím sa byť v nálade, proste snažím sa neprejavovať unavenosť. Ono som povedal blbo nejak, ale proste tvarím sa, že som čulý. No, takže takto by mohol viesť chodník. Pretože tam je nový biom, tá nový ďalší proste. A nechcem tam chodiť pešky, aby som nezablúdil. A chodník bude v podzemí, keďže nechce sa mi kopať vrchnú vrstvu, i keď som lenivý, ale musím to spraviť, pretože chcem to mať pekné, nechcem to mať v podzemí, takže... Takže tak. Jaj, ty vole. Neviem, niečo na mňa ide. Nechápem absolútne čo. Ty vole. No. Tak znižíme úrovne. Aby sme to nemali v podzemí. Ten...
Jej, ty vole. Také FPS dropy teraz, vielkové, ale už sa to zvyšuje. Ja. Som sa trošku zlakol, že one, kde, že boli FPS dropy. Ale už je to 120 FPS, to je v pohode. Jej. Neviem, niečo na mňa lezie. Absolutne nechápem čo. A smieva sa. Tak to počkajte. Ja to nechcem robiť v noci. Bez zmyslu prasiatka. Nechcem ako staviať most v noci. Dobre, takže sme sa prebudili. A snad to na nás nikto nečíha. Ani Cave Sand, ani Monster. A my sme hladní. Ty vole, nemáme niečo? Našiel si to nejako v Don't Starve, ty vole. Nemáme nic. Nemáme nic. Dobre, to je jedno. Keď nemáme nič, tak... Á, vlastne počkaj chvílinku. Ahoj. Chcem sa s tebou porozprávať. Díky. Jo, dve. Nechce sa mi to pekať. Tak to zjem. A dám si torčky späť. A ideme ešte toto zarovnám a začneme staviať ten mostík. Potom to ešte dorovnám, ale... Ako teraz zatiaľ. Jej, to som nechcel. To je škoda, dobre. Uhlie nevyťažím, pretože tu chcem mať ten most. Dobre. Tak. Bude to viesť takto, následovne. No. Aby som to... Dobre. Takže. Na krajoch budú... Ale ja to nechcem spraviť takto. Ja to chcem spraviť tak. A toto vyrúbem. Aha, nemám na výber. Potrebujem to tak spraviť, aby som to aj mal krátke, tak krátke malé. A toto spravím takto. A takto schodíky, aby som mohol na to výjsť. Tak. Ne. Nechám to takto. Dobre, a budem to striedať zarovno s drevom. Tak to zatiaľ stačí. A toto nechcem teraz. Tak. Jej, ja čo som vyhodil? Dobre, tak. Jo. Bum. Jo, povedzme, že môže byť. Som sa teraz trošku zlakol. Okidoki. A ja to musím ešte spraviť o jedno, pretože... Pretože aby to nebolo tesne k hline, aby to nebolo škaredé. Tak to spravím proste ešte o jednu úroveň. Do strán a... Môžeme už pokračovať v moste. Dobre. No. Dobre, teraz je to dobre. A ja by som to spravil... Jo, môže byť. S tým, že každé druhé... Nie, každé... Tretie polienko bude storčko. Tak. Proste 3 medzera. Teraz to zase takto. Bum. No a pekne to bude vypadať. Fajne. No to vlastne budú zakrývať tieto vúdy, takže vlastne nebude to vidieť vo vzduchu.
Takže to bude vypadať fajnovo. Fajnovo to bude vypadať. Tak. Tak, tak. No. Snad sa nezačne smievať zasa, ne? Ešte je deň. Fúha. V pohode. Ale takýto chodník bude viesť vlastne do všetkých strán, len nepôjde to cez farmu, ale proste bude to rozdelené. Ja? Zatiaľ to vypadá pekne. Podľa mňa. Ne? Podľa mňa to vypadá celkom dobre. A toto by sme to mohli spraviť tak, že to tu budú fence. Fence. Aby sme to už komplet završili. Bum. Bum bum. Bum bum. No. Mohlo by to vypadať pekne. Pekne to je. Hm. Mne sa to páči. Také pekné útulnúčke. To je útulná, tyvo, to čo som povedal za hlúbosť. Proste je to pekné, podľa mňa. Raz, dva, tri, bum, bum. Akurát to vyšlo. Tak, tak. Ešte tak, tak. Jo, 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 jo. Mohlo by to byť fajné, fajné. Ovečko necháme. Pokiaľ to je. Jej. Jej, mne sa rozbila lopata. Snad nepôjdeme cez jaskyňu, ja sa len mrknem. Ne, tesne prejdeme. Dúfam, že nepôjdeme cez jaskyňu. Jo, za chvíľku to máme, do tejto strany. Dobre. Dobre. Dobre je toto. Ja dúfam, že mi tá lopata vydrží. Dobre, a už to môžeme dávať smerom dole. Dobre, viem, na Superstar nepôjdem, je mi to absolútne jasné, takže mi to nemusíte písať pod komentáre. Ja to viem aj sám. A ja dúfam, že sa mi to neminie, ten krumpík. Pretože sa naštvem. No, už sa stalo. No. Bohužiaľ, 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 sa toto smuselo stať. Dobre, a ja si tu odpracujem hlinu, niektorú, tá niektorú, čo zase hovorím, ty vole. Zasakej v sandy. Snad nejak vydržím. Nie. Ani sneové gule nepotrebujem, ja si potrebujem vyrobiť krompáč. A to rýchlo. Keď už začína noc za chvíľku, takže by som chvíľku počkal. Jo, začína noc, začína noc, začína noc, začína noc za chvíľku. Ale rýchlo to musím dokončiť ešte. Aspoň trošku. Jej, jo. Som dogaval.
Zamyslel som si dal trošku pauzu, nehejtujte ma za to prosím. Nie je to preto, že by som sa bál, ale... Nemám nejak náladu na to. Takže... To by bolo nudné, keby som nemal náladu. To by nebolo let's play ani. To by bolo iba video. Nudné, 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 nudňajs by to bol. Dokopem a idem do budy. Rýchlo. Pretože tieto noci nemajú konca. A slnko za chvíľu zapadne, takže ja prosím, mám jedlo a ja musím rýchlo dojsť do domu. Tak. Takže ja toto odpracujem, cobblestone si nechám. Pre istotu. Ja by som si ešte mohol vykraftiť viac tých plenkov. No to aj stačí. Čo som vyrobil už prehnane. OK. To by sme mali. FPS-ka by sa mali za chvíľku zvýšiť. Pretože sú na 30. Ale tak, už sa to zvyšuje. Môj človek je optifajn. Takže, bon. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. OK. Jo, to som si myslel, hore. Nevadí, teraz si vyrobím ešte fence. Aby som to nemusel až na konci doplňať. To budem doplňať priebežne. Z tohto si vyrobím napríklad nejaké. Keď viem, že to bude málo, ale... Stačí to musí, že áno. 13. Počkej, už nič nebudem kraftiť. Už budem kraftiť z týchto plienok. 3x2 je 6. Tak to by mohlo stačiť. Keď to nebude stačiť, tak sa naštvem. A to riadne. Tak. A teraz otázka, odkiaľ to začneme. Možno by sme mohli aj... Čo keby som odstránil tento prvý? Bolo by to krajšie? Jo. Je to krajšie? Ne, napíšte do komentárov, ja to keď tak zmením. Musím si dať fence, aby sa nám tu nikto, ale nikto nedostával. A ja ešte spravím mimo záznam. S tým vás vo videu zdržovať nebudem. Keď dokončím ten mustek, čo bude v nahrávaní, akože že to nebude mimo záznam, tak keď dokončím ten most, tak spravím mimo záznam strechu, také ostrešie na ten most, aby to bolo ešte krajšie, aby to nemalo žiadnu chybičku krásy. Jej, to som nechcel. Ja som len klikol na shift. To mi vyrobilo všetko, sakra. To som nechcel. Ale nevadí. Dreva máme okolo seba dosť, tak...
Tak to je jedno. Tak. Sluníčko, sluníčko. Neodchádzaj. Ja mimo záznam porubem aj tie stromy a potom v ďalšom parte už dokončíme ten most. Ako ja by som ho dokončil najradšej už teraz, ale ako pochybujem, že ho dokončíme už teraz v tomto parte, pretože to nebude fast. To bude slow. To bude maximálne smooth. Ale to je nič. Takže v ďalšom parte asi dokončíme ten mustek. Ja mimo záznam nakutám všetko, drevo, aby nám to vystačilo na ďalší part a potom dokončíme aj to. Ten mustek. A mimo záznam spravím tie strechy. Takže tak, to spravíme. A. No, mne to beží na 120 fps. To mi žiadna hra tak nebežala ešte. To je úplne plynulé toto. Takže ja to skutám všechno a... Tak, a ešte toto teda zrovnám so zemou. A mne sa minia lopata, aby som si mohol už ďalšie vyrobiť. Nie. A to mi už asi nevystačí. Ne, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Ej! A teraz ja mám prúser, pretože vlastne ja za chvíľku nebudem mať nič na jedenie. Takže to bude hrozné. No nič, vyrobíme si dve lopaty zasa. Aby sme sa furt sem nemuseli vracať. Takže jedna lopatička, druhá lopatička, je to všetko cajk. Ne. A ja neviem, či offscreen spravím tú strechu, neviem, ja ako chcem zdieľať moje nápady s vami, ale neviem, podľa mňa to je zbytočná zdržovačka, takže ja neviem, či to spravím offscreen, až keď budem nahrávať, tak vám ukážem finálnu podobu toho. Alebo či to mám stavať v nahrávaní, ale asi to spravím predsa len offscreen, pretože je to aj nezáživné. Už tento most je nezáživný, nie to ešte strechu stavať na to. Takže ja to spravím mimo záznam do strechu. Most budem normálne nahrávať, ale tak. Takže. No, ja už začínam byť hladný. To nie je možné toto. No, ešte ma to tu zabije. No, pekne, pekne, pekne. To teda prežijeme. Keď vlastne toto nie je Donstar. V Donstar už by som dávno zomrel. Toto je Minecraft. Na hardcore už myslím, že by som zomrel. Alebo na nejakej obťažnosti hard, ale... Ako takto na easyčku pekne plynulé, to prežijem. Takže tak. Ňo. To 14 FPS, no, plynule to ide. Velice plynule sa to nahráva. Aj hra ide plynule. No, to je dobré. Tento pár je nejaký čarovný, ty vole. Možno, že sa Herobraj nado mňa zlutoval. No. Ten most som nechcel mať v podzemí, keďže vlastne predsa len tú strechu tam chcem mať, tak načo mať strechu v podzemí, že áno. A možno, že tam tú strechu ani nesprejím. Neviem, to tiež sa budem musieť rozhodovať riadne.
To sa všetko rozhodnem. Ale na to potrebujem mať ešte čas, chvíľku. Pretože to sa nedá všetko rozhodovať naraz. A zase sa začne za chvíľku stmievať, takže to je úplne super. A ja si to tu dám sem. Bum, bum, bum. Dobre. To je dobre. Ty vole. Pekne to vypadá, no. Pekne, pekne. Jej, ty vole. 3, bum, bum, bum. No, to dobre dopadne, dobre, dobre. Bum, bum. Ej, počkej, to musím takto. Bum, bum. Ešte fence doplniť. Ono by to... Mohla byť strecha. Neviem, neviem. Neviem, na čo by som to napájal. Asi... Počkať. Že by... Tak to už by som spravil strechu. No, tak by sa to dalo spraviť. Dobre, tak ja to tak mimozázom spravím. Ale to ne... Strechu nebudem robiť teraz mimozáznam... Zaslavy, ale budem to robiť... V ďalšom mimozáznam, pretože vlastne v tomto pro mimozáznam budem rúbať drevo, aby som mal ďalšie suroviny na tú stavbu toho mosta. Nič nemáme, nájde niečo. Nevadí, upracujem si tu veci, aby som tu nemal v tom inventári zmetok. Aj sklo, to neviem, a čo tu mám, ani toto sklo neviem. Dobre, už je to v pohode. Dobre, už môžem? Dobre. Bude to trošku dlhší diel, keď sa nenahneváte. Snad sa nenahneváte, pretože som dostal na ten Minecraft chuť, takže... Keď vás video toto, keď nechcete kúkať toto video, tak ani nemusíte kúkať, ja vás do toho nenutím. Mojím účelom nie je získavať odbery, ale pobaviť, takže tí, ktorí vás to nebaví a mali ste u mňa odber, tak ho radšej zrušte, pretože to potom nemá ani cenu. A jak sme na tom? No, už sa pomaly blížime k lokalitke. A jak to je? Takto? A tuto je strom. Ale to nevadí, to bude levitujúci strom. To je úplne v pohode. No. Takže ako hovorím, proste, koho to nebaví, nech sa na to nekúka. Je to môže byť jedno. Ale o tom sa baviť nebudem. No. Už sme prišli na kameň zasa. Ale ja som teraz zistil, že zasa mám na pokraji života môj krompáčik. Takže to bude peklo zasa. A ja mám ešte jednu lopatu, dobre. Si utriem oko, lebo neviem, jak mi slzilo. No. A... Bohužiaľ, sa pomaly blížime ku koncu prázdnin. Takže prichádza peklo za chvíľku, za mesiac. No, rýchlo to letí, no. Čo s tým spravíme? Natočím ešte na konci prázdnin jednu dôležitú informačku. Tá dôležitú, no, takú informačnú informačku.
o ktorej by ste asi mali vedieť. Hodili by sa creepery teraz. Ty by mi to tu vybuchli. By som si toľko nemínil krompač. No, na niečo sú užitoční tí creepery. Predsa len, nie sú takí zlí, ako si všetci myslíme. No, krompačík bude dead. No jasné. Ako inak. No. Takže ideme vyrobiť dva krompáče, pretože nechcem zase sa tu furt vracať. Tak. Ja mám styky tu. Ču. Tu mám styčky. Stríčko tu mám. To nejak sa neviem trafiť to myšo. Ňa. Dobre. Server Let's Play z Minecraftu neviem či budú, pretože na tých serveroch sú väčšinou cheatery a proste nedá sa tam už ani hrať, proste sami griefery. To už nie je ten pravý server ako inokedy. Keď ste tam boli všetci kamarátsky. To už nie je ono. Ja už radšej hrám ten single player, pretože neviem. Ani nebaví ma ten múťak. Ako keď dostanem chuť na múťak, tak si zahrám, ale nenahrávam to. Pretože tu už ani nemá celkom cenu. Takže tak. No. Dobre, máme ešte jednu lopatičku. Gravel, ty vlád. No, nie je to až taký blbý blok. Ako, áno, štve vás, keď na vás padá furt ten gravel, ale je užitočný napríklad, keď prechádzate cez lávu, tak aby ste kontrolovali hĺbku tej lávy, tak na to sa hodí ten gravel, ale myslím, že na nič iné už užitočný nie. Ešte na to, na lešenie, ako na to, jak to povedať spisovne. Proste na lešenie, na stĺpcové riešenie, ako by proste, že stĺp, no. Akože keď chcete niekam ísť vysoko, tak aby ste sa dokázali vyvýšiť, tak na toto ešte môže slúžiť. Ako slúži to na nejaké veci, ale ináč je to úplne nepotrebné. A ja som počul trošku zombíka. Takže, ale no. Nie je asi blízko, keď som ho počul slabo. Takže si ani pozor dávať nemusím moc veľký. Strechu chcem mať na to, aby na mňa neskakali príšery, keď sa budem premiesňovať z lokácie do lokácie. Čiže na toto bude vlastne slúžiť. Jej, to som nechcel. Som chcel tak. Raz, dva, tri. Tak. Blm, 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 blm. O, nechcem byť zbabelý, ale ja si dám peaceful, pretože no, nie som zbabelý, aj Minecraft fakt to robí, že keď stavia. Čo? Tak, prosím. Čo to? Jaj, o, sa mi doplňujú životy vlastne. Ach to jo. Hej, čo to robí? Hej, lebo som si asi obnovil obťažnosť, tak mi to asi aj obnovilo, ne? Zomieranie z Hungrybaru. Jajo. Levitujúci strom. Čo viac si prijať? Bum. Bum.
Môžeme spraviť fence zase. A bom, bom, bom. Okidoki. Ale ja by som sa asi s vami rozlúčil, alebo neviem, počkej, pozrieme, jak sme ďaleko od cieľa. A podľa toho sa rozhodnem. Však už sme... Už sme skoro tu. Nepostavím, nebudem pokračovať v stávaní mostu v tomto parte, ale... Ale ako dokopem sa až do cieľa. Aby som už potom len mohol v ďalšom parte dostaviať most. Takže už sa len dokopem a ukončím part. Okidokidoki. Kde je to slnko? Bude zapadať. Aby som to nepodceňoval moc. Pretože sa môže stať šaličo. Bez toho, že by sme to čakali. No, už to dokopem. A vlastne, nevadí, že je na to. Máme peaceful, takže... Vlastne aj preto som chcel peaceful, aby som furt nemusel chodiť do búdy. Kvôli príšeram. Aj púšť máme pri sebe. Ten mosík by mohol asi aj tu pokračovať, ale nie, nebude. To už dobehneme pešky a my máme na tej strane, keď by sme dali most do tej strany, tak vlastne... sa dostaneme k púšti, takže... Takže je to v pohode. Snad sa mi neminie lopatička, i keď lopata by mi ani nevadila, pretože tu už dokopem rukou. Iba krompač mi vadí, keď sa minie. Pretože to je hardcore. To sa nikomu nechce proste kopať. Ale asi... Ne, pôjdem do budy. Chcel som povedať, že pôjdem sa predsa vyspať, že... Aby som mal svetlo. Aby som teda niečo videl, ale... Vlastne netreba. Čau. Takže ja to vlastne už len dokopem a... Ukončím teda part. Asi tak. No. Vlastne, dokopem to a dostaviam ešte most a... Alebo ne, nedostávam most. Most si necháme už na ďalší part. Ja ešte mimo záznam pozbieram drevo, aby sme to mali ešte z čoho staviať, keďže už ho máme málo. Takže tak. A vlastne v ďalšom parte teda dostávame nielen ten most, ale keby sme mali veľa času, tak pôjdeme kejviť. Vlastne, aby sa už aj niečo dialo, nielen že staviame a máme peaceful zapnutý, ale aby sa už aj niečo konečne dialo, nejaká akcia, action proste. Takže aby to už bolo nejak záživné trošičku. Ale... Ako v ďalšom parte dostávame ten most. Aj sme to už mali tú prvú svetovú stranu za sebou. Takže tak.
Dobre. Ako som hovoril, do Superstar nejdem, tak nechám, prečo spievam. Robí mi to dobre, alebo čo? Nie. A ja som si myslel, že túto sériu budem musieť ukončiť, pretože to je zlá mapa, ale ako už tu začíname staviať super veci, takže nechce sa mi ísť na inú mapu, proste. Takže tak. Zdraví vás. Neviem kto. Zdraví vás tuleň, ktorý prepadol sa pod zem. Dobre. Počkať. Dobre. Takže ja to zrendrujem a strechu teda už mám porozmýšľané, ak ju postavím. Takže už to mám ľahké. A potom teda nazbieram to drevo. Mimo záznam. Takže tak. No. Takže tak. Počkajte chvíľku. No. No, už by som to ináč mohol dokopať. Pretože už aj mám chuť ukončiť diel. Keďže mám aj iné veci na práci, no nielen no, nahrávať videá. Tak. A my už sme za chvíľku pri zemi. Vlastne o jedno poschodie. Takže to dáme. Dáme. Takže v ďalšom parte asi nestihnem ten cave-in, keďže chcem staviať tie mosty. Ale o dva party, čo je vlastne po tej stavbe mostov, by som by som šiel preskúmať jaskyňu. Proste kejviť. A ešte v ďalšom parte by som pokračoval v stavbe našej dedinky. Dobre. Moc dosáme v ďalšom parte. Jaj. Takže ja sa s vami rozlučím v našom bráčiku. A je možné, že sa presťahujem v ďalšom parte do tohto. Pretože toto... Ako? Stačí mi to, ale... Ne, budeme tu. Dobre, tak ja sa vyspím a rozlúčim sa s vami. A ja sa teda s vami lúčim a zatiaľ čus langust.